či mu nejaké nepožičajú. No a Martin Pompa na svojej krásnej S14 prichádza. No a toto auto je vyslovene všetkým známe z predchádzajúcich rúk jazdca Dominika Koubu, ale teraz toto auto osedláva Martin Soukup, takže komu je táto 36 známa, tak už viete prečo. No a za touto červenou 36 sa nám rúti s tým obrovským nosom nikto iný ako Tania Žiagelka. Tu už sa nedá hovoriť, že napchal motor pod kapotu, keďže mu pretrča cez kapotu. No a za posledný panáholenie Vladis Lópezovška. Takže toto sú všetci naši jazdci, ktorí uvidíte. Top 16 kategórie Street a taktiež top 32 kategórie Pro. Ja by ešte zaujímalo, či niekto vie, ako dopadol Zdeněk Kadeřábek, či bude schopný nastúpiť do Betlov. Ešte tu máme jedného pozdieľca, ale a dokonca viacerých. Tomuto to určite prepáčime. Včera oslavoval 40-ku, aj keď podľa mňa vyzerá naviac, ale nikto iný ako Honza Konečný. Obrovský aplauz. Krásne jazdy, ktoré nám tu predvádza, či už s Filipom Winkelom alebo inými. No a za ním Z36 kompaktom